rozvode som v jeho dome ostala a k tomu tučné alimenty dostala. Jak dobre, že som sa napustiť nechala a preto si dnes spievam la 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 la. Tak ľutuj, že som sa za teba vydala, pre chlapov som si kozy spraviť nechala, aby som im životy dojebávala a love počítala. Nechcem robiť a žiť z lásky, preto sa dám na klobásky. Starý, mladý, tušný, chudý, hľadám len bohaté údy. Louis, Gucci, aj Versace, stačí dať dole tangáče. Čári, mári, keď ňo streklo, tak má zo života peklo. La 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 la, po rozvode som v jeho dome